keby povieš hociakú hlúposť, tak to vieme vystrihnúť. Dnes vedľa mňa sedí Adam Žampa, čo je jeden z najúspešnejších slovenských lyžiarov. Adam, zdravím ťa, čau, vítam ťa u nás v Startirape. Povedz mi, Adam, čo robí taký lyžiar cez leto? Tak u nás to je v lete, by som povedal, jedno z takých veľmi ťažkých období roka, pretože človek sa kondične pripravuje a musí sa vlastne celé to leto pripravovať už na zimu. Kedy máš dovolenku potom? Dovolenku mám väčšinou v apríli, to je po sezóne. Čiže vtedy je to také, že OK, otestuje si človek nejaké lyže ešte a potom ten apríl, polovička mája je taká kvázi dovolenková. A potom už ideme niekde do zimy, čiže buď nejaké južná pologula, buď Austrália, alebo Nový Zéland, alebo niekde na ľadovec do Talianska. Čiže ty si pri snehu od takého júla do nejakého marca? No, dá sa to povedať tak, že áno. Nejakých 10 mesiacov v roku máme sneh pod nohami. Počúvaj, Adam, ja som videl jedno také tvoje špeciálne video na YouTube, kde ideš hore kopcom lyžami. Áno, áno, to je pravda. A to si reálne tak išiel, alebo? Áno, je to pravda, že to sme vlastne vymysleli niečo také netradičné s mojim novým partnerom, so stredoslovenskou energetikou. Hľadali sme niečo také, ako odpromovať možno mňa trošku crazy a takisto aj ich. Takže sme urobili také špeciálne lyže so špeciálnymi motormi. Na chrbát som dostal takú špeciálnu baterku od CCE a vlastne ma to vyťahlo až úplne hore. Ale on to reálne nefungoval? No, samozrejme, na to sa ma pýta veľmi veľa ľudí, že ako ste to natáčali, čo ste robili a tak. A ja samozrejme všetkým tvrdím, že to je akože naše tajomstvo. Áno, vítaj teda u nás bez výhovorek. Máme pre teba pripravený náš kýblik otázočiek, ako aj pre každého. Čiže môžeš si potiahnuť. OK. Nerozmýšľal si niekedy o tom, že by si robil profesionálne iný šport? Rozmýšľal som aj o tom, pretože keď som bol malý, tak ja som veľmi, no malý, keď som mal okolo 10 rokov, tak som bol si malý, nie? Asi, hej, asi ešte som bol vtedy malý. Tak som chcel byť veľmi hokejista, pretože pri škole sme mali vlastne klzisko. A stále sme tam hrali hokej, v lete sme zase hrali hokejbal. A strašne som chcel byť raz hokejista, čiže rozmýšľal som o tom, ale nakoniec vyhral lyžovanie, pretože a lyžovanie mi bolo bližšie, keďže sme úplne že lyžiarská rodina. Na tom kopci som sa cítil taký viacej free, taký mohol som si robiť čo chcem, mohol som točiť, keď som chcel ísť do lesa, tak som išiel do lesa. A hlavne ma najviac bavilo to, že som mohol jazdiť rovno dole, rýchlo. Kedy si sa vlastne tak rozhodol? Mal som nejakých 12-13 rokov, keď som začal chodiť do vlastne lyžiarského klubu. Vtedy som začal už aj trénovať normálne, začali sme chodiť sem tam na nejaké sústredenia. Ale čo si musel vlastne ty všetko obetovať kvôli profesionálnemu športu, pretože ono sa to super počúva, hej, že bol som na olympiáde, asi tvoj najväčší úspech je 5. miesto? 5. miesto, áno, áno. Nejakých 64 stotín mi chýbalo na medailu vtedy, ale pre mňa je aj to 5. miesto akože obrovský úspech, ja si to veľmi vážim. Samozrejme, že by som chcel dosiahnuť viacej, ale keď sa tak spätne pozriem na to, že lyžuje okolo 10 000 ľudí na tomto svete čisto profesionálne, tak je to také, že patríš do tej špičky a stále sa chce zlepšovať, ale tam už o tom rozhoduje každý detail. A presne to je to, že veľa ľudí sa ma pýta na to, že čo som si musel odriekať, ale kvázi pre mňa to bolo vždycky to, že ja som robil to, čo ma bavilo, ja som si to vážil. Čiže pre mňa to nebol nejaký problém, že teraz nemôžem ísť niekde, dajme tomu na party alebo do baru. Samozrejme, že mal som 16, 17, 18 rokov, kedy rodičia na mňa pritlačili, viac menej otec, ktorý mi jasne povedal, že buď teda budeš lyžovať a budeš dávať do toho všetko, alebo môžeš ísť na chatu s kamarátmi, ale vynecháš 3-4 tréningy a ono sa to neprejaví teraz hneď, ale prejaví sa to potom neskôr, že si odflakol tam jeden tréning, tam druhý tréning, bol si unavený, bol si do noci hore. A vtedy som si ja tak musel vybrať. Otec ma vtedy tak usmernil a keďže on hľadal partnerov, on veľa vecí platil, tak to ako povedal, tak muselo byť, pretože keby som to nedodržal, tak s tým skončím. A aj si to tak ty chcel? Ja som to tak aj chcel, lebo ja som sa nad tým zamyslel a som si povedal, že OK, na party môžem chodiť, aj keď budem mať 40 rokov, prečo by som nemohol? Lyžovať možno už nebude môcť. Je na Slovensku financovaný šport dostatočne efektívne? Tak nejaké peniaze tam sú. Určite, že hej, veď v športe sa točia veľké peniaze, ale či to je dosť efektívne, to neviem. Ale ja si myslím, že by to mohlo byť oveľa lepšie, pretože konkrétne financovanie mládeže by malo byť oveľa lepšie, aby si
každý mohol dovoliť robiť nejaký šport, ktorý ho baví. Podľa mňa v takom Rakúsku, Norsku alebo v týchto krajinách je to nastavené oveľa lepšie a preto majú aj oveľa viacej tých športovcov a oveľa lepšie výsledky. Čiže tá podpora zo štátu je tam výrazne... Keď si už na takom navyšiel. Mojom leveli, že už si v tej top 8 na svete, v tej danej disciplíne a splníš nejaké kritérie, ktoré splniť musíš, tak je to financované už fajn. To ti akože fakt štát veľmi pomôže, už si potom vo vojenskom športovom centre v Dukle, v Banskej Bystrici napríklad, si normálne zamestnaný a musíš splňať tie kritériá. Keď ich splníš, tak ti štát pomôže, je to fajn. Thanks. Ale keď ich nesplníš, tak môžeš po sezóne normálne skončiť, že nemáš byť ako financovaný. Stredoslovenská energetika je pre mňa dobrý partner aj v tom, že máme spoločný záujem v podpore mládeže. A keďže robíme Jumpa Cup, tak sa stále snažíme natiahnuť nejakých sponzorov aj preto, aby tie deti mohli štartovať zadarmo a aby vlastne sme si mohli dovoliť také nejaké preteky usporiadať. Športovec, ktorý podľa teba robí najlepšie meno Slovensku? No ja si myslím, že určite Peter Sagan. Nechme, Adam Žanta. Ale nie zďaleka, nie. Akože ja sa snažím reprezentovať Slovensko čo najlepšie, ako viem. Je pár ľudí, ktorí ma určite aj v zahraničí poznajú, ktorí vedia, že som Slovák. Ale určite najlepší Peter Sagan, to je jednoznačne. Tak akože to akceptujem. Ja momentálne, čo sa týka zimných športov, tak určite Petra Vlhová. A takisto aj Kuzmina je super a ja si myslím, že tých športovcov pár máme, ktorí sú veľmi vysoko a je super to sledovať, pretože keď je napríklad človek... A vy sa aj nejak poznáte, možno si píšete, že super? S Peťou ja sa poznám veľmi dobre, lebo vlastne od mala Peťa lyžuje a Peťa je odo mňa o 5 rokov mladšia, čiže my sme párkrát boli spolu aj na nejakých pretekoch, aj na sústredeniach. Ja som napríklad vždycky obdivoval našich hokejistov, ako je napríklad Gaborík, Hosa, Šatan, Lindner, všetci títo, keď boli vlastne, ja som bol malý ešte, keď oni vyhrali. Sme majstri sveta! Zrazu vďaka tomu športu spoznajú a oni fandia zrazu tebe, čo je úplne, pre mňa to bolo také, že wow. No. Čo on ma poznal, on vie, kto som, vieš. To bolo také úplne, že som bol taký dobrý pocit mať človek, čo sa nedá kúpiť. A je, to je jedna z tých motivácií, prečo chceš potom makať ďalej. Presne. Kedy som mal chuť zahodiť lyže? Máš aj, akože určite sú aj také obdobia, pretože keď sa ti darí a všetko ide super, tak je to perfektné. Ale keď napríklad vypadneš v jedných pretekoch, tak si povieš, že OK, nevadí, ideme ďalej. Pri druhé preteky, na ktoré sa celý týždeň pripravuješ, vypadneš aj v nich, povieš si, dobre, nevadí. A prídu tretie, v ktorých vypadneš zase, alebo dostaneš nejaký malý špicer, tak si povieš, do rytina, čo to robím. Dávaš do toho kopec času, stojí táto kopec peňazí, mohol si byť úplne niekde inde, keby si robil nejaký biznis, tak je to možno v menšom, ale neriešiš vôbec tieto stresy. Po všetkých očiach tých niektorých ľudí si len obyčajný idiot. Na čo to robíš, nevieš sa zlyžovať, napríklad tak, môžeš sa na to tak pozrieť. Tak vtedy máš fakt chuť, keď si povieš, na čo to robíš. Ale potom vlastne prejde taká tá nejaká hodinka alebo dve a uvedomíš si, že veď to je tvoj život, to aj tak robiť chceš a nerobíš to pre tých ostatných, robíš to preto, že ťa to baví a chceš to robiť aj tak ďalej. Čiže je to taká kvázi závislosť, keď si možno tak nastavený ako ja a robíš to preto, že to robiť chceš. Presne. Aj si čítaš? Možno nejaké diskusie internetové? Čítal som to niekedy vo veľkom, ale dneska to už neriešim fakt, lebo to sa... Keď zajazdíš, tak tam je milión komentárov, ktoré sú super pozitívne a v tom je jeden, ktorý tam, a to bola náhoda, ten ti uvedal, čo je debil, vieš, úplne takto to ne. A potom, samozrejme, keď sa ti nezadarí, tak tam je kopec mudrlantov, čo máš meniť, takže ja už to... Tam je ďalších 100 000 trénerov lyžiarských potom. Hej, to je najmä, no. Koľko si taký lyžiar, ja si neviem predstaviť, že zarobí, keď vyhráš pretek, alebo jak je to hodnotené? Window shopa. Tak lyžiar, keď si chce fakt zarobiť, no, tak musí vyhrávať tie preteky alebo byť do 3. Pretože tam je obrovský rozdiel medzi tým, keď si napríklad do 15. miesta, do 30. miesta, alebo vyhráš preteky, hej. Keď napríklad keď boduješ asi 30., tak máš, myslím si, že na internete to je normálne všade v tých prize money listoch, je to okolo 500 švajčiarskych frankov. Keď si 30. Keď si 30. na svete za jedny preteky. Ale ešte z toho ti všetko musíš zaplatiť daň, musíš ešte zaplatiť jednu daň. 500 eur, áno.
No to nie je ani 500 eur. No, 500 frankov je cca nejakých, ja neviem, 450, 450 eur teraz, čiže 20% dole, ešte 20% dole, lebo ja neviem, v niektorých krajinách majú 2x20% zrazy a potom ti príde na účet nejakých, dajme tomu, ja neviem, 250 eur za jedné preteky. Ale keď to, si... Počkej, to sa rozumie o svetovom pohári? To je svetový pohár, čo je tak trošku divné. A potom máš vlastne, keď si do 15, tak to vychádza na nejakých cca 1000 alebo 1500, neviem. A keď si top 5, tak tam je napríklad za 5. miesto, viem, že zaraz keď som bol, tak to je okolo 5000, myslím, že. A keď vyhráš, tam je obrovský rozdiel, tam máš cca 45 000 frankov, ale to musíš vyhrať. Čiže oplatí seba vyhrávať, hej? Oplatí, tak jasne. To musíš vyhrať a potom to ide rapidne dole, ale samozrejme, čím viac vyhrávaš, tým viac daní asi platíš. Mm-hmm. Neviem, ja v tom stave nie som. Tak treba do Monáka možno povedať trvalý pomín. No to sa Peti treba opýtať. Tam je ten veľký rozdiel, že keď vyhrávaš, je to fakt zaujímavé, mm-hmm. ale keď si napríklad 30. na svete, čo je niekedy rozdiel 1 sekundy alebo 1,3 sekundy od prvého, čo je veľmi málo, tak máš nejakých 400. Čiže potom a keď vlastne... si 31., tak máš 0. Máš 0. To je 0, mm-hmm. to je nič potom. No. A vlastne keď, samozrejme, keď si potom tabuľkovo vyššie, tak máš aj tabuľkovo vyšší plat. Keď si v tej Dukle už napríklad. A ten plat je v pohode? Čo ty dostávaš? Tak je to také úplne normálne, by som povedal, štandard. Je to vyššie ako priemerná mzda na Slovensku? Nie, nie je to vyššie ako priemerná mzda. Ja môžem aj normálne povedať, tvorenie je to nejakých, keď máš nástupný plat okolo 550-600 eur. Mm-hmm. A potom čím vyššie si, tak je tam stanovený strop, to ani neviem na koľko, ale viem, že keď si olympijský víťaz, tak tam máš nejakých 1300 eur, 1400. Mesačne? Áno, čo už je veľmi dobre, ale olympijských víťazov na Slovensku možno dvaja, traja. No. A byť to... Myslím si, že keď si olympijský víťaz v takom Norsku alebo v takej Amerike, tak zarobíš toľko peňazí na sponzoroch a na všetkom, že už z toho daného športu žiješ potom celý život. To sa ti na Slovensku stať nemôže určite. Čo je najťažšie v kariére profesionálneho športovca? Podľa mňa asi tie tréningy. A zladiť si nejak ten profesionálny život s tým súkromným. Pretože keď máš 3 tréningy za deň, tak máš jeden tréning od, dajme tomu, 8 do 11, potom sa ideš naobedovať. Kým sa osprchuješ, naobeduješ, tak máš 1 hodinu. Potom máš od 4. ďalší tréning, čiže máš akurát chvíľku na to, aby si oddychol. A od 4. do 6. máš ďalší tréning, dajme tomu. A ešte večer máš mať nejakú fyzio, čiže cvičíš alebo máš masáž. A o 7.30 alebo 8.00 si tak robíš, že ani nemáš chuť nikde ísť. Čiže zladiť si to nejak tak, aby si mal vôbec nejakých ľudí okolo seba, ktorí sú potom s tebou, aj keď máš voľno. Takže musíš mať takých ľudí, ktorí to chápu proste. Určite, určite. Ako vo všetkom asi. Jasné. Dobre, Adam, ja ti ďakujem veľmi pekne, že si nám povedal niečo krásne zo zakulisí tvojho života, aj ako to vyzerá vlastne, keď neližuješ. Mm-hmm. Držíme ti veľmi palce, nech sa ti podarí táto sezóna, na ktorú sa pripravuješ v čo najlepšom svetle pre ďakujem. Teba. Ďakujem, ďakujem. A držme ti palce. Hlavne nech sme všetci zdraví a potom verím, že to pôjde všetko tip-top. Ďakujem ti, Adam. Ďakujem aj vám za sledovanie a vidíme sa určite na budúce. Čaute. Čau.